Ahoj, vítam ťa v podcaste Psychéme. Volám sa Ema a budem tu rozprávať o témach, ako sú duša, vedomie a kreativita. Ďakujem, že ma počúvaš. Ahoj, a vítam ťa pri prvej epizóde podcastu Psychéma. Slovo psyché znamená duša a Ema, teda koncovka, je moje meno. A to tak trochu aj napovedá o tom, o čom sa v tomto podcaste budem rozprávať, či už sama so sebou, alebo s hostmi a s hostkami. Témami tohto podcastu budú témy duše, vedomia a kreativity, pretože tieto témy sú mi veľmi blízke a nejako cítim, že je čas ich zdieľať so svetom a dávať ich vonku. Vlastne nápad mať podcast je niečo, čo za posledné roky mi napadlo už niekoľkokrát, ale vždy vo veľmi ako keby jemných dávkach. Nikdy som si úplne neverila na to, že by som niečo také mohla začať robiť a že by to niekoho zaujímalo. Ale momentálne sa nachádzam v takom bode, kedy cítim, že sa to cezo mňa chce dávať vonku a že je to niečo možno aj silnejšie ako ja sama a že toto nutkanie rozprávať a vytvoriť nejaký projekt, podcastový projekt je môj nasledujúci krok. Myslím si, že veľmi veľký podiel na to má aj to, že som posledných pár mesiacov strávila v Latinskej Amerike a tento pobyt bol pre mňa veľmi silný, transformačný a spoznala som tam samú seba z úplne iných uhlov a iných hĺbok či výšok. Už ku koncu tohto pobytu som dostala nápad začať tvoriť svoj vlastný podcast. A v tejto prvej epizóde by som okrem vlastne názvu chcela predstaviť aj zámer tohto podcastu a tak jemne načrtnúť, že o čom tento koncept bude. Aj keď chcem teda dopredu povedať, že celý tento podcast sa bude niesť v rytme mojej intuície a takisto kreativity. Takže naozaj sama som zvedavá, kam ma tento rytmus zavedie a čo všetko bude toho súčasťou. Ja by som veľmi chcela na tento svet priniesť takú tú hĺbku. Vďaka môjmu podcastu a vďaka mojim epizódam verím, že časom aj s hostmi a hostkami. A veľmi by som chcela priniesť obsah, ktorý bude mať hĺbku a dá priestor recipientovi sa zastaviť a sa zamyslieť a mať nejaký nadhľad a pozrieť sa na veci inak. Mojou veľkou túžbou je prinášať niečo, čo je nadčasové. To znamená, že ak si človek pozrie nejakú starú alebo vypočuje si nejakú starú epizódu, tak mu to má čo dať. Že tie veci sú tvorené z hĺbky srdca a tým pádom sú tvorené z nejakého hĺbšieho miesta, ktoré sa týka každého z nás. A pokiaľ vlastne tvoríme z toho vnútra, tak ono to prekročí vlastne ten čas a je to nadčasové. A toto je môjim zámerom. Jednoducho prinášať obsah, ktorý sa nad vecami zamýšľa hlbšie, introspektívne, citlivo, spirituálne. Ale jednoducho, že je to nejaký obsah, ktorý nezapadá do toho ruchu dnešného sveta, do toho ruchu médií, ale to je to niečo, čo nás vyťahne z toho ruchu hlavných myšlienok a sveta a povinností a tej rýchlosti každodennej
a nejak nás to ako keby vyťahne a ukáže nám, že aha, tak a teraz čo vlastne chceš? Teraz, keď už nepočuješ ten ruch a si v tom tichu samého seba, kto naozaj si a čo chceš robiť so svojím životom. Pretože mám pocit, že my ako keby stále veľmi ľahko zabúdame na to, že my tu nie sme na veky. A my tu možno nie sme ani na najbližších 10 rokov. My jednoducho nemáme absolútne žiadnu istotu, že sa dožijeme vysokého veku, a to ja akože nemyslím teraz na nejakú depresívnu nôtu, ale jednoducho my tú záruku vlastne nemáme. Ani ju nemáme ako mať, ale je to jednoducho nejaká vec, s ktorou my rátame, že my máme kopu času a my sa dožijeme toho veku, ktorého sa asi sa chce každý dožiť, neviem. A vlastne ako náhle sa nejak priznáme, že OK, možno to tak fakt je. Možno ja nemám záruku tu byť tak dlho, možno tu ani nebudem tak dlho, ale žijem, ako by som tu tak dlho mala byť. A strašne veľa času čakáme, alebo robíme veci, ktoré nás nebavia, alebo ktoré by sme mali. A odkladáme a navrávame si, že toto ešte nie, toto nám netreba. A tomuto sa budem venovať, keď budem mať toľko rokov, a cestovať budem, keď až toto, a jednoducho stále niečo odkladáme a vlastne výsledok je taký, že my sme ponorení v takej rýchlosti dnešného sveta a toho života, že my nevieme si ani nájsť ten čas na spojenie sa so sebou samým. Pretože keby sme si ho fakt našli a keby sme naozaj cítili tú našu vnútornú bytosť, tú našu dušu v nás, ten náš potenciál, tak časom by nám došlo, že my s tým musíme niečo robiť. Mám pocit, že vlastne toto ignorovanie našej duše a našich túžob je vlastne v nejakom spôsobe vlastne veľmi príjemné. Pretože duša, ona tu prišla rásť a ona vlastne chce, aby sme sa my menili. No je to proste výzva. A ja by som vlastne týmto podcastom chcela by som aj sebe pomôcť, ale zároveň aj každému, bola by som veľmi rada, keby to malo nejaký dopad na ľudí, ktorí to počúvajú, že by nás to spoločne spojilo s našimi dušami, že by sme sa s nimi viac začali spájať, viac by sme ich začali počúvať a z toho paláca mysle, kde máme nalinajkované veci a kde máme proste tie hlavné presvedčenia, ako by náš život mal vyzerať a čo vlastne chceme, by sme sa presunuli do toho srdca, do tej ríše srdca a zodpovedali si na tie otázky čo najúprimnejšie. Že čo naozaj chcem. Prečo som tu naozaj prišla. Čo naozaj viem dať tomuto svetu z mojej najväčšej hĺbky. Kde je môj najhlbší potenciál. A jednoducho toto je niečo, čo leží hlboko v nás, a na tieto miesta sa my v bežnom živote vôbec nevydávame. Pretože my v bežnom živote, pokiaľ sa nemáme čas zastaviť, tak my naozaj klžeme po povrchu, snažíme sa nejakým spôsobom prežiť, udržať sa na tom sedle a vlastne celý čas len nejakým spôsobom ešte, zahltený sociálnymi médiami a tou rýchlosťou a krátkou pozornosťou, tak jednoducho ten náš mozog ani nevie len tak rýchlo prejsť do tých hlbších stavov vedomia a ísť do tej ríše srdca. A tam, v tej ríše toho srdca, je vlastne ten kreatívny potenciál každého z nás. A teraz, čo myslím tým kreatívnym potenciálom? Ja naozaj som presvedčená o tom, že každý z nás je tvorivý. Každý z nás je kreatívny. Kreativita je v dnešnej dobe chápaná ako niečo, čo je ako keby nejakou cnosťou umelcov
a týka sa to výhradne umenia. A áno, môže byť, že umenie je najhravejším stelesnením kreativity, ale táto tvorivá sila sa nevyjadruje iba v umení. Táto tvorivá sila proste hovorí aj o takých malých veciach, ako napríklad, ako si spravíme raňajky, alebo aký recept uvaríme, ako ho uvaríme, akou cestou sa dnes vydám do práce. Hej, jednoducho to naše kreatívne, tvorivé rozmýšľanie je v absolútne v každej maličkosti, ktorú my prehliadame. A v konečnom dôsledku nápad potrebuje dostať každý, nielen umelec. Nápad potrebuje dostať aj doktor, aj právnik, aj biznismen, aj vynálezca, aj vedec. Jednoducho kreatívne zmýšľanie a nápady sa týkajú absolútne každého. Kreativita pre mňa osobne, a tak s ňou chcem aj narábať, je tvorivá sila duše. A je to niečo, čo chce tvoriť duša skrz nás a čo my vnútorne cítime, že chceme tvoriť so svojím životom alebo vo svojom živote. Tá kreativita tvorí vlastne celý náš život. Nemusí to byť iba umelecká činnosť a preto z tohto hľadiska tá tvorivosť je jednoducho týkajúca sa každého ľudského bytia, pretože každý z nás sem prišiel niečo tvoriť. Niekto prišiel tvoriť viac umelecké veci, niekto chce byť vedec, niekto chce byť športovec a každý z nás sem prišiel tvoriť svoj život, zároveň nejakým spôsobom tvoriť seba, aj keď som skôr zastancom toho, že my sme sem prišli už kompletní a skôr je to o tom spoznávaní toho nášho jadra, že kto naozaj sme, že my už sme kompletní, len sa k tomu potrebujeme dopracovať, ale aj táto cesta je nejakým spôsobom tvorivá. Čiže toto je pre mňa kreativita, toto je pre mňa tvorivosť. Témy ako kreativita, duša a vedomie sú témy, ktoré ma veľmi zaujímajú a vzbudzujú vo mne zvedavosť. A to je vlastne aj dôvod, prečo mám tento podcast. V tejto prvej epizóde som sa vám snažila jemne načrtnúť nejaké moje vhľady a pohľady a vytvoriť takú jemnú ochutnávku do všetkého, do čoho sa pustíme v ďalších epizódach. Verím, že ste si tento úvod užili a počujeme sa. Ahojte.